Televízia Doma uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Ivan Šandor, Helena Geregová, Kristína Turianová, Lucia Bráblicová, Judita Bilá, Dušan Jamrich, Sidy Tobias, Monika Radvániová v epizóde zo seriálu Nespútaný aniel. Ďalej hrajú v slovenskom znení Ján Grešo, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Martin Hronský, Emanuel Hason, Marek Majeský, Lena Košická, Boris Al-Kalagi, Barbora Chlebcová, Michal Halon, Matúš Krátky, Júlia Horvátová, Tamara Grožáková, Eva Landlová, Olga Belešová, Eva Matejková a ďalší. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Artefakt. Zvukový majster Radomír Zuzula, produkcia Beatrix Mnorová, asistentka réžie Mária Siváková, preklad Alena Berníková, dialógy Dagmar Struharová, dramaturgia Daniel Uherek, réžia slovenského znenia Ján Zeman.